Ahojte, vítam vás znova v mojej kúpeľni, ale dnes to nebude iba z kúpeľne. Pôjdeme si spolu rozbaliť aj PR balíčky, v ktorom mi prišli, keď som bola na dovolenke, takže už len späť doma. A ako môžete vidieť, tak som sa veľmi neobalila, pretože som bola chorá a navyše som dostala aj alergiu na slnko, pravdepodobne teda vďaka tej chorobe. Takže budem sa aj natierať samopalovákom. A dnes by mi mal inak prísť balíček ešte od Zlatej krásy, ale ešte nedorazil, ale zatiaľ si teda odbalíme tie, čo mám už doma. Ďakujem veľmi pekne mojej susedke, že mi prebrala pár balíčkov. A zvyšné prišli našťastie v pondelok, takže dobre to logisticky vyšlo. Ale prečo som si vás zapla práve teraz a opäť v kúpeľni je, že idem si dávať túto farbiacu masku. Tuto. A idem si ju dávať v odtieni Milk Chocolate, takže začne mi palce, pretože mne sa strašne už nepáči ten melír, ako ho mám, odrastený. A proste som z toho úplne na nervy, lebo konečne si môžem dať co. Ale nevyzerá to dobre. A keď si proste začešem tie vlasy, tak mám proste tmavé, potom cancúrik a potom tu mám toto dole blond, takže už som sa toho asi presítila. Idem si teda dať tú Milk Chocolate farbu. No, nemám tu žiadny hrebeň, takže musím si jej zobrať. No, inak čo sa týka dovolenky, tak bola super. Ako pokiaľ by som nebola chorá, tak by to bolo príjemnejšie, si myslím. Ale nevadí, aj také dni musia byť. Čo bola výhoda teda na tej dovolenke, že som si fakt oddychla, pretože ma nenutilo, že idem sa odfotiť, idem odfotiť outfit, alebo idem niečo natočiť, vôbec ma to nelákalo, pretože som si pripadala také že tým pádom som si na tej dovolenke fakt že oddychla a nemala som žiadny problém proste len tak chillovať a stavať hrady pieskové. Dávam si rukavice, pretože je to farbiaca maska, hej. To vám odporúčam, inak musím ísť dnes aj na nechty, lebo to je, že hrôza a des. A takto vyzerá tá maska, pane Bože, dúfam, že nebudem ríšavá. Akože nič proti ríšavým babám, ale nie je to môj cieľ, takže modlím sa. Ale ono by tieto masky vlastne mali vydržať tých 6 až 10 umytí, ale zároveň, keď to nechcete, tú farbu, tak takým tým purifying šamponom by to malo ísť všetko dole. Takže modlíme sa za moje vlasy, že mi to tam nezostane a že ma moja kadernička nezabije, keď najbližšie prídem, ale asi sa chystám až v septembri, lebo však cez to leto, čo ja viem, nechce sa mi proste 3 hodiny sedieť u kaderničky, chápame. No, fakt sa modlím, aby som nebola ríšavá. Vyzerá to teda všelijako, obloga. Ale nič, no stále si hovorím, že je to maska na vlasy farbiece. Obrindala som sa. Aha. A ešte viac som sa obrindala, výborne. Akože však, preto som si dala ten čierny župan, bielo by som to nerobila. A inak mám pod ním plavky, keby niekto sa chcel pohoršovať nad tým, že mi tu niečo niekde ubieha, tak mám pod ním plavky. Malo by to byť v pohode. No, ale toto je horšie, lebo je to tmavé. Máme, no tak mliečna čokoláda, ale aj tak plánujem si po lete dať už nie melír, ale chcela by som takú pieskovú medovú, alebo čo, ale chcela by som to, že na celé vlasy, tak neviem. Soni, čo si o to myslíš? Dobre, teraz to necháme pôsobiť tých 20 minút. Oni píšu 5 až 10. A neviem, či nebudem pokakaná a nedám tu po 10 dole. Ale teda uvidíme. A chcela som si dať aj bieliece pasiky a nejako som ich nenašla. Neviem, kam som ich strčila, lebo rušila som v kúpeľni skrinku, keďže tam išla pračka so sušičkou, lebo ja som doteraz nemala sušičku. Mala som len pračku. A pri tých deťoch je to brutálne mať sušičku, takže musela som si kúpiť aj sušičku a tým pádom som musela zrušiť skrinku, takže tam som mala tie bielejce pasiky a ja som ich niekam strčila a ja netuším kam. Takže mám pocit, že
po tých talianských kavičkách tie zuby nemajú svoj odtieň. Takže použijem aspoň toto Hello Coco. To je ale taká len taký toner na zuby, by som povedala. Tu nie je, že vybielovací produkt. To je len také optické vybielenie. Vidíte, že? Ale to je fiala. Vyzerám jak ovracaná. To chyťa. Možno na ten prvýkrát bude naozaj pokakaná, nechám to iba tých 10 minút. Lebo... neviem. No dobré, a teraz sa presunieme do štúdia, tam ukážem tie PR balíčky. Ja som si zapla iba vlogovačku, pretože sa mi nechce zapínať svetla a tak. A dúfam, že teda všetko dobre uvidíte, ale tak dúfam, že áno. A po mojom minulom videu mi písali z Dalory, či by sme nechceli nadviazať spoluprácu a že mi ukážu, že korejská kozmetika je cool. Čo som hovorila? Takže mi chcú ukázať, že korejská kozmetika je naozaj skvelá a že mi pošlú ten crème de la crème, čo majú. Takže mám tu normálne, že brutálne veľa korejskej kozmetiky na testovanie. Časť z nej som si už zobrala na dovolenku, čo je v mojom prípade škoda, pretože mala som tam tento retinol, ktorý bol úžasný, ale stihla som ho použiť len 3-krát, pretože to sme boli na tom prvom ubytovaní a mne sa tam nikdy zapatrošilo. Ja netuším kam, ale určite si ho doobjednám, pretože ad jedna je to blbá, že sa mi stratil. Ad dve bol výborný, takže určite si ho objednám. Takže to taký failík dovolenkový. No a čo som našťastie nestratila, je táto, ukážem vám krabičky, je táto sada C-čková od Skin Miso Pure Vitamin C Cream. Ja som mala také obavy, keď mi napísali, že mi posielajú C-čko, ktoré má 13,5% a ja hovorím, že fúha, to ja nedám, proste to moja pleť nezvládne. Ale ku podivu zvládla. A to C-čko je neskutočné. Milujem toto sérum. Pozrite sa, ono je také nažotlé. Je to stabilné C-čko, čiže je to v pohode. A čo sa mi veľmi páči na týchto obaloch, tak sú tieto nálepky, ktoré tam máte a kde si môžete napísať, kedy ste to otvárali. Ja to stihnem spotrebovať, pretože to testujem a chcem to naozaj že vymíňať, pretože táto C-čková rada mi neskutočne sadla, mám po nej krásnu lesklú pleť. Čo mi ešte nespravila je samozrejme dorovnanie toho tónu, ale na to, že to používam týždeň, to je úplne nereálne. Ale čo sa mi veľmi páči je, že sa tam nachádza teda toner, nachádza sa tam to sérum stabilné s 13,5% C-čkom, čo je pre mňa úplná záhada, že to moja pleť zvláda. A zároveň teda krém v takomto obale. Presne preto som si to zobrala inak na dovolenku. Pretože ja si na dovolenku neberiem nikdy produkty, do ktorých sa rýpe rukou. Pretože tam sa mi nechce operovať so špachtličkami a tak, takže vždy si beriem produkty, ktoré viem vytlačiť s pumpičkou alebo také niečo, takže nikdy si neberiem patlaky, hej. Tým pádom si neberiem ani odličovacie balzamy, čo je škoda, pretože konečne tu mám ikonický Bunny Lazero, na ktorý sa fakt, ale že fakt veľmi teším, pretože toto bol jeden z prvých takých odličovacích balzamov a je naozaj, že veľmi vyspevovaný. Respektíve nebol prvý, ale bol taký jeden z prvých objavených z korejskej kozmetiky. No a veľmi sa na neho teším, ale mám ešte tam rozrobené nejaké odličovaky, takže ten ešte nechám zabalený a už sa neviem dočkať, kedy ho konečne otvorím, pretože nechápem, ako je možné, že som sa k nemu ešte doteraz nedostala. Ďalšia vec, ktorú som si vybrala hneď potom, ako mi napísali o tej C-čkovej rade, tak som si zobrala tento čistiaci gel, ktorý obsahuje azulén a slimačí extrakt, takisto je to low pH cleanser, čiže keď nejaké kyselinové veci používam, tak toto mi tak pekne skľudní tú pokožku, takže je skľudnená a keď následne na to dávam to C-čko, takže je to super. A tým pádom sa mi nič nepodráždi, takže tento cleanser určite odporúčam všetkými 10. Už som vám ho ukazovala inak v Reelse, dám ho možno sem do prestrihu, pretože tam som vlastne robila Reels aj na to Skin Miso. Toto zatiaľ bola veľmi príjemná skúsenosť s korejskou kozmetikou. Ďalej mi poslali túto radu, ktorá je vlastne Pore Purifying, alebo teda na pory rozšírené. Je to teda rada určená na pleť s rozšírenými pormi, ktorú ja nemám, takže toto vám nechám do nejakého balíčka, do súťažného, pretože ja to naozaj nevyužijem.
A nechcem to ani testovať, ale pokiaľ je to tak skvelé ako tá vitamínová rada, tak akože dovidenia. Ale tá, ktorá to vyhrá, mi bude musieť napísať recenziu, takže pokiaľ sa budete chcieť zapojiť. Inak môžeme to rovno aj spraviť. Spravíme si súťaž o tento balíček týchto por minimalizačných záležitostí od Skin Me zo Zdalory. Pokiaľ chcete vyhrať, ale vedzte, že mi budete musieť napísať recenziu, aby som vedela o tom niečo povedať. Takže pokiaľ chcete vyhrať toto a ešte tam niečo prihodím, tak mi nechajte v komentári modré srdiečko a ja budem vedieť, že sa chcete zapojiť a že chcete so mnou recenzovať túto kozmetiku. No a ešte tu mám high level, úplný high level. Moja prvá skúsenosť s korejskou kozmetikou bola značka Medipeel a tam som bola veľmi spokojná a teraz tu mám toto. Volume Tox Cream Peptide 9. Ľudia, to je high-end krém medzi korejskou kozmetikou. To je brutálny, úžasný peptidový krém, ktorý je neskutočne lahučký. Absolútne bez parfumácie, teraz na leto neskutočný. Ja proste milujem peptidy, milujem... Čo milujem ešte? Pokiaľ má niečo peptidy, mňa si to jednoducho kúpi. A toto je naozaj krém, ktorý ma neskutočne prekvapil. To balenie, tá konzistencia, jeho vlastnosti. Tento síce testujem len pár dní, ale dávam si ho večer a som nadšená. A čo si k nemu dávam? Ale to mi prišlo trošku neskôr, lebo sme sa tam trošku sekli. Tak ešte pred tým krémom si dávam túto Isen Tree esenciu. Akože to som nikdy nezažil takú konzistenciu esencie. Výhoda je teda, že je aj kvapatková. Môžete to použiť aj ako sérum, ale je to také ľahšie ako sérum, by som povedala. Ale je to neskutočné. Obsahuje až 8 typov kyseliny hyaluronovej a to. Ja som sérum použila dvakrát, ľudia, a ja som ráno normálne odpadla z tej svojej plete. Akože tieto Medipeel veci a toto Isn't Tree, akože pokiaľ fakt chcete, že high-end dobrú starostlivosť, tak toto je ono. No a potom po tej esencii si dávam toto sérum, taktiež peptidové z tej rady Volume Tox. Akože toto ľudia má reálne 300 gramov do serum. Akože taká je ťažká tá flaštička. To je normálne, že luxus. A pozerám, že koľko to má mililitrov, ale je to 100 mililitrové serum. Bože, však to budem mať pol roka, ale nevadí mi to, pretože to serum je výnimočné. To je úplne laholinké, krásne. Je to teda ampula, ale... To sérum je neskutočné. Ja teda beriem všetko späť, čo som povedala o korejskej kozmetike, lebo táto ma úplne že odrovnala. Neskutočné to je, krásne to je. No a ešte mám v tejto rade aj očný krém, tiež iTox. Takže všetko toto ešte testujem, k tomu vám poviem nejaké svoje prvé dojmy. Ale toto je pre mňa taký objav, že tu som úplne že maximálne v komforte, že toto idem používať. A vôbec s tým nemám žiaden problém, nie ako pri tej... Ja viem, že som si objednala tie trial verzie, ale jednoducho nechcela som investovať proste do veľkých, pokiaľ neviem, ako mi to bude sedieť. Dobre, ten obsah je fajn, tie balenia mi lezú na nervy proste. Takže som rada, že ma z Dalory presvedčili, že ide to aj inak s tou korejskou kozmetikou a musím sa priznať, že tentokrát som fakt nadšená. No a mám pre vás aj zľavový kód inak na Daloru, pokiaľ by ste chceli teda si niečo kúpiť ešte predtým, než vám podám nejakú recenziu, ale akože hovorím vám, ja už som vyskúšala v živote toľko toho kozmetiky a keď som z niečo takto nadšená, tak je to fakt dobré. No a teda na Dalora.sk vám platí môj zľavový kód GLOW10, je to na 10% zľavu, je to čisto iba pre vás, takže... Pokiaľ by ste chceli niečo z korejskej kozmetiky, čo vám doma chýba, alebo chcete so mnou vyskúšať niečo, tak môžete využiť ten zľavový kód, nemusíte, je to na vás, ale pokiaľ sa chcete zapojiť do súťaže o toto trio na starostlivosť o pleť s rozšírenými pormi, tak mi napíšte do komentára modré srdiečko a jednu z vás vyberiem. No a ešte, aby som nezabudla, tak tu mám ešte jednu vec, pretože pokiaľ viete, ja milujem...
Toto SPF-ko od Supergoop, to už som si inak dokúpila v Riccione, pretože to prvé som už spotrebovala a už som to neťahala domov ako spotrebovanec, ale kúpila som si druhé, pretože to prvé som už minula. Ale čo mi ešte poslali z Dalry, tak je táto Centelas 1004, alebo ako sa to volá vlastne, netuším a nechcem mi to zaostriť. Ale prečo som si to vybrala je, že tiež obsahuje taký perlový prášok, je taký rozjasňujúce to SPF-ko. No ale každopádne pri tom Supergroup je krásny ten efekt na tej pleti. Toto zanecháva trošičku taký biely stain, ale ono to akože po zapracovaní sa pekne vstrebe, pokiaľ sa to zahreje. A zanecháva taký lesklý efekt, ale je to proste 30-ka, no. Ale to akože 30-ka je celkom málo. A toto je 50-ka, takže trošičku tam je ten stain, ale on, ako sa zahreje tá pokožka, tak proste ten stain zmizne a zostane ten krásny glow, vidíte? A nie je to masné, ale je to glowy proste. Je to krásne, mne sa to veľmi páči, keď to tak odráža to svetlo a ja si koľkokrát na pláž som si dala iba proste ten Supergoop a nič iné, takže... A ešte lesk na pery od Petri. Ale k tomu sa dostaneme. No a toto je skorej všetko. Presuňme sa sem na ďalšie PR balíčky. A ja som tu nachystala aj svoje nákupy z Talianska. A neviem, či sa k tomu dostanem, takže uvidíme. Toto si tu odložím. A musím si vymeniť poličku v kúpeľni. Kozmetiky, ktorú teraz testujem. Čo vám teraz ukážem? Ako som teda spomínala, prišiel mi balíček od Kanef, za čo veľmi pekne ďakujem aj Petre a Lenke. Veľmi sa z toho teším, že som mohla tieto produkty vyskúšať. A prišiel mi normálne k tomu aj takýto krásny list, akože je to veľmi milé. Je to letná limitka inak, keď tak čítam. Takže pokiaľ vás to zaujíma a pokiaľ by ste to tiež chceli vyskúšať, tak asi to nebude dlho, pretože myslím si, že Petrine produkty sa vypredajú veľmi rýchlo, keďže ona je naozaj že pracant a vie, čo robí. A zároveň je teda veľký odborník, tak myslím si, že tie produkty sa vypredajú rýchlosťou blesku. No a myslím si, že všetci už viete, o čo ide. Nachádzajú sa tam teda tri produkty. A jeden je lak na nechty. Dlhotrvajúci lak na nechty odstín Rose Gold Pink. Iní sme asi ani nečakali od Petri, všakže je to naozaj krásny lak. Pokiaľ milujete podľa mňa Nars Orgasm, tak toto k tomu úplne že komplementuje. To je krásne. Ináč moje nechty sú v katastrofálnom stave. Mala som si ich spilnikovať a dať si tento lak. Akože len ja tým, že si nelakujem nechty, tak je to pre mňa také akože... Na nohy ho možno využijem, ale Sarinke sa strašne páči, tak možno jej nalakujem s ním nechty. Jak sa mi zahondil palec, videli ste? Je to naozaj veľmi, veľmi pekný odtieň. No ale čo ja som už na dovolenke vo veľkom testovala, sú tieto dva produkty. Ako môžete vidieť, tak už mám časť aj vymienianú. Takže máme tu hydratačný lesk na pery s vitamínom E a tonujúci hydratačný balzam na pery. Toto je veľmi dôležitá informácia, s ktorou musíte operovať, pretože pokiaľ čakáte nejaký dlhotrvácny rúž, tak toto to není, je to balzam a lesk. To znamená, že to veľmi rýchlo zjete. Ale ten balzam, inak najkomentovanejšia storka v mojom, počas mojej dovolenky bola práve, kde som mala tento rúž vlastne na perách a všetci ste mi písali, že čo to je, tak je to Kanef by Petra balzam. Akože on je dosť výrazný, ale je neskutočne príjemný. Len ja ho mám radšej takto v takej tenšej vrstve, pretože je taký kľskejší, by som povedala. A pokiaľ si nedávate kontúrku, tak vám to bude utekať. Ale takto je konzistenčne veľmi príjemný. Na dovolenke som raňajkovala a opäť som na svojom faste a môj žalúdok to nezvláda. No a čo sa týka lesku, určite inak tieto produkty si dáme aj v nejakom líčiacom videu. Pretože ten lesk je krásny. To je tiež úplne taký letný rose gold. A kam som si vyšla, pre Boha. Tam až mi tie pery nepichli. To naozaj veľmi pekné, inak neviem, prečo som tento nesvočila. Vidíte to? Ono, podľa mňa sú to krásne letné farbičky, naozaj to rozžiari každý jeden look. A taký ten letný, ľahký, linka, maskara, lička, toto na pery a ideš, takže je to cute. Páči sa mi to. A myslím si, že tie vlasy mám už celkom dlho na hlave, tú masku.
Lebo nie, mi to tu mega tmavne. Áno, dobré, budeme sa modliť. Dobre, bola som aj v Kiko Milano, ale chcela som, strašne som chcela tú limitku Little Mermaid, ale mám tu len bronzer, lebo proste všetko mali vypredané. To si dáme do líčenia, to nechcem nejako okecávať. Ale čo ma veľmi zaujalo, bola táto Radiant Baza, ale není to pre mňa, je to prosím pekne pre jednu moju kolegyňu a taktiež aj lesky. Takže tak, no a poďme si odbaliť ten bronzer. Pretože ja som strašne chcela niečo z tej kolekcie Little Mermaid, ale tie licenky mali vypredané, konturovacie tyčinky mali vypredané, akože fakt zlé. A je to teda tento Sunkist Baked Bronzer Sun Shadow. Oni sú dosť blietavé, takže zatiaľ do neho nešahám, pretože chcem si ho nechať buď na video, alebo možno ho aj niekomu posuniem, ešte netuším. Takže toť môj úlovok z Kika. And Notino! Obrovská krabica z Notina. Robila som si objednávku, pretože mali zľavy Summer 30. A prvé, čo tu ťahám, je toto. Pretože toto, keď som zbadala, že majú, tak si hovorím, že toto musím mať. Makeup Brush Drying Pack. Akože to proste potrebujem vo svojom živote a vy to potrebujete tiež. Je to takýto držiek na štetce, ktorý má takú tú vec, ktorú viete prilepiť, ale nie je to lepkavé, akože, ale je to také pricuckové, na kachličky a viete sušiť štetce dole hlavou. Akože genius. Prečo som toto doteraz nevidela a rovno som si teda objednala dva paky, pretože ja tých štetcov periem veľa a čistím veľa. Ale toto mi akože naozaj chýbalo. A ďalej sa tu nachádza, prosím, pekne. Tadá! Letná limitka od Catrice, ktorou plánujem dnes natočiť video, takže dve lícenky. Táto mini pidi maskara, to je strašne zlaté, sorry. Pozrime si kefku. Taká Alaska, hej. Uvidíme. Vidíme. Ďalej, tieto tri rúže, ja som to objednávala ešte z Talianska, pretože som chcela, že keď prídem, nech to mám doma. Ale toto vyzerá krásne. To tá paletka, akože wow. No, úplne taký Estée Lauder vibe z toho mám. OK, wow, krásna. Krásna je tá paletka. Krásne. Toto je fakt veľmi podarená limitka a konečne nie je papierová. Fakt sa z toho teším, pretože tie letné väčšinou bývajú v tých papieroch. To je že mega zlaté. Áno, neviem. Neviem, či toto... To je ako... To je úplne ako 24 karat gold od všetkých možných Jeffree Star. Kylie Cosmetics, tuším, má taký highlighter. OK, neviem. Možno s tým bronzerom, keď sa to zmieša, to bude pekné. Uvidíme. A to by z tejto Catrice limitky bolo všetko. A potom tu mám taký akože... Tak akože veľmi impulzívny nákup a to je značka Guerlain, pretože som si v Sephore kúpila make-up a potom som pozerala, že na Notine je o 20 eur lacnejší ako v tej Sephore v Taliansku, akože skoro ma okatilo, pretože aktuálne majú značku Guerlain v 30% akcii. No a toto som si kúpila, pretože potom to som túžila pre Boha neskutočne dlho. Pretože ja veľmi rada pozerám ASMR videá a takmer v každom jednom ASMR make-upovom videu používajú proste tieto Guerlain Meteors. Ja som ich ešte nikdy nemala. Ale potom som pozerala, že neviem, či toto nebude až príliš rúžový odtieň na môj podtón, ale bolo to, že medium. A sú to tieto ikonické guličky, nejak trošku sú porozbijané, čo ma celkom tak akože nemilo prekvapilo. Ale dúfam, že to bude dobré, lebo keď nie, tak si budem musieť objednať iné. Čo ma fakt akože štve. Ale má to veľmi takú špecifickú parfumáciu. No a častokrát, proste keď pozerám... Častokrát, keď pozerám tie ASMR videá, tak k tomu používajú aj ten Guerlain štetec. A mali ho proste v akcii, tak som si ho kúpila a hovorím si, že spravím si radosť. To je normálne, ešte v takomto pošet. Oh my god, ešte, ale tak to je... No ako,
To je dievčenský sen, toto normálne. Akože ešte ti ide na prd. Nebudeme si klamať. Ale je to krásne. Úplne také high fancy. Akože to, toto mám také, že na výstavku. Skôr by som povedala. Ale je to krásne. Neviem, prečo som si to kúpila, ale je to krásne. Chápete, aj vy máte také dni, že proste potrebujete si niečo nejako, akože, neviem, dokázať, zlepšiť si deň. A vtedy presne prichádzajú takéto nákupy. Dobre, čertovem. No a už som to teda hintla a kúpila som si Guerlain make-up. A tak ma očaril, že som si povedala, že vyskúšam aj ikonický bronzer Guerlain Terracotta. Pretože why not? Mám ho v odtieni medium warm a je to skvelý bronzer podľa mňa na cesty, lebo teraz som mala ten Gucci so sebou a je strašne veľký na cestovanie. Takže tento je naozaj taký tenový linky a dúfam, že bude dobrý odtieň. Áno, yes. Odtieň je krásny. Mám teda medium warm 0,3 a vyzerá super. To bude pekné. OK, takže to vám ukážem. Wow, ale to vonia jak Nivea krém. Wow. Inak, že veľmi sa mi páči tento obal pozrieť. To je strašne pekné. Veľmi to majú vychytané. Takže Guerlain Terracotta. Tešíme sa. Poslali mi aj nejaké vzorky. Hyperreal Skin Canvas Balm. To sa teším. To veľmi rada vyskúšam. A mám tu Loewe Solo voňavku. To sa tiež teším, pretože teraz hľadám voňavku, aj keď asi som jej našla. Estée Lauder Daywear. A ďalej tu mám Givenchy Irresistible. A keď som pri tej Givenchy, ja som si práve kúpila v Sephore túto Givenchy a túto Le Interdit. Pretože ja som trápna, ja nosím furt Coco Chanel alebo Baccarat. A tak som si povedala, že vyskúšam niečo nové. A dobre som spravila, pretože tá voňavka je úžasná. Úplne mi sadla ako rýd na šerbel, ako sa hovorí. A som z nej nadšená, takže super, konečne som si našla niečo iné. A posledná vec z Moty, na ktorú tu mám. A kvôli ktorej som robila túto objednávku, sú štiece od Sigmy. Pretože dlho som po nich pochúkovala a mali teda tú 30% zľavu. Tak som to využila práve na štiece. A dúfam, že budem spokojná, pretože ja mám zatiaľ len dva štiece od Sigmy a stále vám omielam dokola tie isté štiece. Chcela by som vyskúšať niečo nové. A neviem, či som na prvý pohľad nejako odpadla. Som zvedavá. Musím ich umyť, otestovať. A dám ma vedieť. Dobre, a poďme ešte. Ešte tu mám posledný PR balíček a to je od značky Pau Pau. Je to Your Gorgeous Skin. A Pau Pau má teda novinky a je to zo skincare. Your Gorgeous Skin rada je nabitá novou látkou papajaluronik, ktorá kombinuje výživné účinky extraktov z papaje a hydratačné schopnosti kyseliny hyaluronovej. Vďaka tejto látke preniká vlhkosť do všetkých 5 vrstiev pokožky a dlhodobo ju vyživuje a hydratuje. Veríme, že si obľúbite novú skincare rutinu s Dr. Pau Pau a že vaša pleť bude dokonale hydratovaná. Skincare s papajou? Oh my god! Ešte tu mám môj takýto personalizovaný, bože, odkaz. Ďakujem ti, Eli, akože veľmi krásne. Wow, tam je aj maska! Jej! Dobre, takže v novej skincare od Pau Pau sa teda nachádza táto glowing maska. Your gorgeous skin glowing. Oh my gosh, I love it. Milujem. Už len ten názov. A tuto máme cleansing balm. Odličovač. Jej! Mont, dry to remove makeup, daily pollution, accessory. Perfektné! Takže máme odličovač, denný a nočný krém. Ideme si vyskúšať ten nočný krém. Keď teraz mám toľko skincare, že neviem, kedy toto stihnem zaradiť. Ale ježiš, tie obaly sú krásne. Ideme takto, aby sme to videli. To je fakt veľmi pekné. A zase je to tubičkové, prečo mi to nestihlo prísť pred doučou. Mňam. Wow.
Čiže papajuronik, 8-krát kyselina hyaluronová, aloe vera a retinol. Takže SPF-ko, dievčatá, SPF-ko. Ale má to také... takú trošku spa parfumáciu, ako keby... trošku... levandule? Môže byť. No, ale takto na ruke je to mimoriadne príjemné, také dosť výživné to pôsobí. Ja to som zrovna dala ten nočný, však, no, tak ten nočný vyzerá dosť zaujímavo. Snáď o mesiac sa mi podarí sa k tomu dostať, pretože naozaj si chcem potestovať túto koreu, ale ďakujem veľmi pekne, Pau Pau. Nebudem to komoliť, hej, doktor Pau Pau. Veľmi sa teším na takúto skincare. Ale tú masku, akože tu si možno dám už dnes. A idem si umyť tie vlasy, lebo fakt sa bojím, že budem zrská. Čaute, another day. Asi budete na mňa kúkať ako na debilku. Ale práve som dotočila inak video s Catrice Limitkou a dopadlo to zvláštne, ako vidíte. Ale čo som chcela k tým vlasom? Tak ja som si to zmila. A chytila som depresiu normálne, reálne proste. Ja viem, že je to hovadina a že vlasy akože... to je totálna hlúposť riešiť, nie je to nič vážne. Ale ja som bola reálne zrská. Tu mám dávam fotku. A bolo to šialené, ja som myslela, že ma porazí. Takže som rýchlo skočila do bazéna a potápala som sa. Aby sa to čo najrýchlejšie vymilo. Našťastie sa to vymilo. Za čo som fakt vďačná, pretože to bolo fakt zle. A ideme sa kúpať. Je to asi počuť. A keďže dievčatá už si otvorili bazén. A jediné inak, čo sa mi páči z tej limitky, akože vážne, veľmi, veľmi. Teperi je jednorožca. Teperi proste jednorožca. Chápeme. Tak je ten rúž. Ten je fakt krásny. Ten sa mi veľmi páči. No a ja už som v plavkách, ideme sa teda trošku počilovať pri bazene a idem popri tom strihať to video. Nech to máte čo najskôr, pretože ja som si reálne odvykla normálne točiť tie videá. Jasné. A stihla som ísť na nechty. Takže... dneska to bol celkom úspešný deň, čo ma teší. A moje deti evidentne budú chcieť čoskoro byť súčasťou tohto projektu, takže uvidíme. Zatiaľ teda to nehávame tak. Ale sponor sa, schovaj sa. No nie tak, tak to myslím. Ale takto si tu my užívame vodu. Nevidím ťa. Neviem, či si tam, či nie si. A sme za ňo fakt vďačné. Idem si nahrať ešte svoju druhú bradu takto zo spodu. Pretože v piatok sa s ňou rozlučím. Fakt sa na to teším a som zvedavá, že či to pôjde vôbec. Ale idem v piatok na odstranenie druhej brady. A veľmi sa na to teším. Úprimne. Som veľmi zvedavá, ako to bude vyzerať. A idem si tu ešte rýchlo pospratávať, kým sú také, že v pohode v bazene. Inak môj dnešný obed bol focaccia s gorgonzolou. Akože takéto pečivová. Pretože my tu máme v Ivanke také vysunuté pracovisko Eberhardu. A to je normálne, že smrť to proste furt len chodím na pečivo, lebo je výborné. No ale mám ešte jednu vec, ktorú by som vám chcela ukázať. Ja som si tu aktuálne zamiešala toto. Čo máme aktuálne v letaku, je to, že Aqua di Coco Blue Spirulina a Lemon. Je to teda taký rehydratačný drink, ktorý by mal vlastne prispievať k lepšej hydratácii. Teraz najmä v lete je to podľa mňa, že super. Obsahuje teda potasium, kalcium, vitamín C a magnézium. Takže nie je to zrovna trikrát chutné, musím sa priznať. Ale skúsim si do toho šupnúť lát. Budem sa tváriť, že to Blue Lagoon drink z Settimo Piano. S tým ľadom to vôbec nie je zle. Pretože posledné dni celkom cítim svoje obličky. A ja mám veľký problém piť vodu, čistú. Takže toto je tak akože jeden pomocník. A druhý pomocník, čo som si kúpila a na čo ma namotala Erika, sú tieto ľadové čaje, ktoré sú bez cukru. Ja mám preto takú váhu, ako mám, pretože žerám pizzu, cestoviny a pijem sladké malinovky, hej. Doslova do písmena proste, to je moja realita. A ešte som dnes v Kauflande objavila od Leros, že ľadové bylinkové osvieženie a sú tam 3 druhy limonád.
levandulová s malinami, a ledovič ban s buko a pampeliškou a osviežujúca limonáda s eukalyptom a aróny, takže niečo také bylinkové. Už som skúšala dve, a to cold brew a tú levandulu, obidve sú výborné, fakt, že odporúčam. Tú eukalyptusovú som ešte nemala. A tuto som skúšala ten pomaranč mango, ten neviem kde mám, ale mne viac chutí táto jahoda. A ešte tu mám aj peach, ktorý idem spraviť teraz, pretože aj deti si dajú radi takýto ľadový čaj. A je to podľa mňa lepšie ako sladké malinovky. A je to super, že si vlastne len napustíte vodu do džbánu a dáte tam 4 tie čaje. A je z toho ľadový čaj, akože to super cool podľa mňa. Toto je výmysel tohto roku, ktorý myslím si, že všetky oceníme. No a tie druhé, tie bylinkové, sú naozaj také ako limonády, takže mne to naozaj veľmi chutí. A ten levandulový bol inak takýto modrý, ako je táto spirulina. Kokosová voda. No, takto s ľadom sa to dá, ale bez toho ľadu to bolo hnusné. A ja inak takto v lete vôbec nemám chuť jesť, keď tak fakt, že si dám iba nejaké pečivo a lejem sa rôznymi tekutinami, pretože ja mám obličkový reflux a toto mi veľmi pomáha si tú vodu ochutiť tak, aby som bola schopná ju vypiť, lebo ja klasickú vodu nevypijem a tu v Ivanke máme ešte k tomu, že fakt hnusnú vodu. Takže tak, idem si dať svoje focaccio. Je s gorgonzolou a paradajkami. No. Ano, idem. Akurát tu bol kuriér a priniesol mi balíček so zlatým krásnym. Toto som strašne chcela vyskúšať. Born to shine. Krásne. Mám tu novú samoopalovaciu hmlu na tvar, lebo ja už som sa ju spotrebovala. Krémová licenka. Cream stick v odtieni 01 Glow Coral. A mám tu rozjasňujúcu masku, ktorú môžete použiť vlastne pred samoopalovaním tváre, pretože je aj exfoliačná, takže na toto sa veľmi, veľmi teším. To máme dohodnuté na Rilsko. No a pokiaľ sa vám zdá, že som divná, tak ja sa naozaj sústredím na to, ako rozprávam, pretože mne tie hlieny koľkokrát tak zaskočia. Som z toho taká... Normálne sa sústredím a počúvam sa, že ako rozprávam, aby som tu nechrchlala, pretože ja už si to už ani neuvedomujem. Ja už si to hlavne ani neuvedomujem, že chrchlam. Ale na toto som sa strašne tešila. Len tu je také blbé svetlo, musím to takto naklopiť. Oh my god. Ježiši Maria. Tak toto je nádherné. Ahojte, akurát sedím v aute a chystám sa na PB sérum domu z klinik. Je to vlastne odstranenie tuku z druhej brady. Mám trošku stres a dúfam, že to nebude bolieť a že to bude mať super efekt, pretože to je tiež vec, s ktorou veľmi dlho bojujem. Veľmi dlho som nad tým uvažovala, či na to pôjdem. Ale ja viem, že vám to príde, že proste, že toho je strašne veľa. Ale vy reálne musíte pochopiť aj to, že my pri tých editáciách na seba pozeráme normálne, že 2-3 hodiny v kuse. Na každý jeden svoj pór, na každú jednu krivú mihalnicu, na každý jeden krivý zub a tak. Čiže ono je to dosť také, by som povedala, že... dosť náročné na psychiku. A každopádne, keď je niečo, čo vás trápi a chcete to odstrániť a ide to, dá sa to, tak určite do toho choďte. Pretože sama seba musím teraz nahajpovať, pretože sama o tom nie som presvedčená, že čo to bude, ako to bude a viac sa bojím. A ako som predpokladala, ale nevadí. Idem do toho, som naozaj veľmi zvedavá. Či to bude bolieť. A určite vám dám vedieť a takisto vám dám potom aj výsledok. Ale teda moja brada, chcem sa pozrieť.
moja brata teda vyzerá takto, čo je fakt dosť zlé. A chceme proste dať preč, takže držte mi palce, nech mi to pomôže. No a vidíme sa možno pri aplikácii, to neviem, či mi to pani doktorka dovolí. A keď áno, tak určite vás zoberiem zo sebou. Wow, tak kráčam z Musklinik. A PB serum, perfektná vec. Robili sme to kanilou a nenatáčali sme to, lebo že vraj veľa ľudí neznáša pohľad na estetické zákroky. Takže výsledok je taký, že mierne som opuchnutá, ale vôbec nič ma nebolelo, vôbec nič som necítila a utekám teraz za mužom na obed, takže mám odmenu. A kúpila som si inak u nich Medic 8 Retinol, takže veľmi sa na neho teším, pretože už som ho veľmi dlho chcela vyskúšať a teraz, keď som ho tam zbadala, tak som si ho rovno zobrala, takže teším sa, budem krásna. Ahojte, akurát sa nachádzam v Douglase a neuveríte, koho som tu stretla. Hello. Pozdrav pekne, moje sledovateľky. Čaute. Som tu s Katkou BBVK. Idem si akurát dať zmerať pleť zo Simple Therapy, takže som veľmi zvedavá, čo mi vyjde a či som sa teda dobre trafila, či mám ten typ pleti, aký mám. Teda si myslím, že ho mám. Takže ideme na to, Kati, čo myslíš? Trafila som sa? Neviem, ešte si mi nepovedala, aký máš. Suchy. Tak si sa trafila. Jedna prvú šupu, dobré, ale ideme to teraz zmerať, budeme to merať normálne prístrojom, áno. A chceš nám tomu ešte niečo povedať? Ja zatiaľ teraz asi nie. Teraz vidíme, asi nie. Čo ti vyjde. Dobre. Takže vek poprosím. 34. Tu bradu mi asi sa nikdy nespalíte na snimku? Nie. Obviously. Citlivosť na kozmetické prípravky nejaká? Žiadna. Lucky girl. Problematická pleť. Mám. Vrázky. Mám? Schované. Stárnúce škvrny na pleť, na rukách. Stárnúce ešte nie. Pardon? Je v strese. V permanentnom. Som matka dvoch detí. Ty sa máš na co tešiť, počkaj. Ty máš zatiaľ len jedno. Dobre, ideme teraz merať vlhkosť pleti. Určite. Tam nemám. Mám iba dve lokality. Musím trošku zatlačiť. Veľa highlightera. Dobre. Takže, už máme výsledky. Prst tam vidíme. Nič tam není vidno. Vytiahneš postprodukcii, dobre. Takže, biele čiarky optimálna hodnota, čierna čiarka je vaša hodnota. Lehce vysušená. Áno, elasticita je výborná, optimálna. Toto bola masnota medzi obočím, toto bola brada. Takže tam to bude mať tam stupšie trošičku. Trošičku dalšičku. Takže suchá. Takže som suchá a suče, dobre som si typla. Určite to vyskúšajte aj vy, pokiaľ si nie ste isté svojim typom pleti. Ahojte, dnes máme pondelok a je to v podstate 2 dni od aplikácie.
Brada mi úplne odpuchla, čo sa týka opuchu aplikácie toho enzymu hydrolázy, myslím sa to volá. A už to nemám ani začervenané, už je to fakt super. No a teraz budeme sledovať ten progres papania toho tuku. Ináč ja už mám pocit, že už mi niečo zmizlo. Ale úplný efekt je vidieť vlastne až po 2 týždňoch. A som tu ináč úplne, že na dennom svetle, takže takto to vyzerá. Som veľmi zvedavá, ako to dopadne. A chcela som to nejako ukončiť, takže takto to vyzerá teda tesne po aplikácii, respektíve pár dní po. Čiže nemusíte sa bať, keď si to dáte pichnúť v piatok, tak v pondelok ste úplne ako keby sa vám nič nestalo. A inak, čo sa týka vlastne toho procesu, tak nie je to žiadna dráma. Aj som si to myslím, že párkrát odfotila, takže sem vám vložím aktuálne nejakú fotku. Mala som to mierne začervenané a trošku také stvrdnuté a cítila som, ako by som mala svalovicu na tom podbradku. Ináč akože nič, žiaden vedlejší účinok som nemala. Takže za mňa super, no a som veľmi zvedavá na ten efekt. No ale keďže som chcela tento vlog nejako ukončiť, aby ste ho už mali online, tak toto je môj live aktuálny. A dúfam, že vás to baví. A budem to robiť častejšie, pretože tie make-up tutoriály už tak často nesledujete, ale nevadí mi to, pretože aj toto je súčasť môjho života, aj toto je proste realita, takže pokiaľ vás bude baviť tento môj reálny svet, budem veľmi rada. Pokiaľ vás budú baviť make-up tutoriály, taktiež budem rada, pretože budem točiť aj, lebo tak nejak ma to baví. A od septembra babi idú do inštitúcií, takže budem mať viac voľného času, takže na to sa veľmi teším, takže vlogovanie pre mňa bude oveľa, oveľa jednoduchšie. No a dúfam, že sa vám to teda páči, že to takto prepojíme vlastne ten make-up svet a vlog. A nie som v tomto výnimočná, samozrejme, že to robia aj moje kolegyne, samozrejme, že som to od nich okúkala, ale myslím si, že teda je to niečo, čo by vás mohlo zaujímať, takže dúfam, že vás to bude baviť a vidíme sa pri ďalšom videu, či už líčiacom alebo vlogovom. Čaute!